30-ročný muž, strelné poranenie na hrudi. Glasgow 10 odpovedá jedno slovo. Tlak 85 na 40, veľká strata krvi, podávame infúziu. Končatiny? Pohybujem všetkými. Stále má veľké bolesť. Benzín. To je ten kňaz? Aký kňaz? Z Viktorovho pohrebu. No, už by nemal mať bolesti. Dali sme mu morfium, plnú dávku. Teraz tá sufenta. Tak zdá sa, že náš kňaz je trošku závislý. Drogy? Alebo lieky? Jedno, alebo druhé. Alebo oboje. Zoberte mu moč a krv. Skalpel, prosím. Tak, skúsime tú guľku nájsť. Ako sa cítite? Kde to som? Čo sa stalo? Ste v nemocnici. Postrelili vás. Kam? Do hrude. Guľka vám roztrhala pľúca, srdce nás šťastie nezasiahla, ale stratili ste veľa krvi. Zdá sa mi, ako by som vás niekde videl. Stretli sme sa na pohrebe Viktora Javorského. Ja som Táňa. Rozprávali sme sa o indických vdovách. Sú tu policajti. Chcú sa s vami porozprávať o tom, čo sa stalo. Ja si nič nepamätám. To je prirodzené. Ste po ťažkej operácii. Povedzte im všetko, na čo si spomeniete. Mali by ste vedieť, že urobili sme vám testy na omamné látky. Budeme musieť výsledky odovzdať polícii, ako to požiadajú. A požiadajú? Všetko bude dobre, uvidíte. Dôležité je, že ste prežili. Ostatné sa vyrieši. Keď som začal robiť s mladými narkomanmi, bol som taký starý ako oni. Nebrali ma vážne, vraj netuším, o čom hovorím. Keď som si dával prvú dávku, bol som presvedčený, že to udržím pod kontrolou. Moja pevná vôľa, ktorá ma predtým nikdy nesklamala, sa kam si vyparila. Ostal len pocit blaženosti, o ktorý som nechcel prísť. Čo sa vlastne stalo pri tej prestrelke? Kupoval som si dávku u dealerov na stanici. Nie je to príliš na očiach? Nie je to ich stanovisko. Neriešite, aké veľké riziko. V tej chvíli ide iba o jedno. Chceli ma oklamať, tak som sa začal brániť. Zrazu niekto vystrelil. Poznali ste ich? Nie toho, kto strieľal. Policajti. Neprezradite ma. Je to vaše tajomstvo. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa volám vyšetrovateľ Lacko. Toto je môj kolega. A radi by sme vedeli, ako sa voláte. Jan Bár. Jan Bár. A bydlisko? Bydlisko býva na našej farnosti. A viete, koľko ľudí tam v tom čase bolo? Štyria, alebo piati. A vy ste ich poznali? Nie osobne, ale už som ich videl. Už ste tam boli aj predtým? Chodím tam často. Viete, pri našej farnosti sme založili takú komunitu, ktorá pracuje s drogovo závislými. Ale prečo po vás strieľali?
Keď som počul, že sa hádajú, tak som k ním podišiel, aby som ich upokojil a ten jeden sa asi zľakol, lebo vytiahol zbraň a vystrelil. Svedkovia nám tvrdili, že to vyzeralo, že sa poznáte. Mnohí ma poznajú z videnia, viete. My máme kamerový záznam, ale bohužiaľ to strieľanie sa udialo mimo záber. No nič, otče, som si istý, že niektorý z nich prehovorí. A toho, kto vás zranil, toho chytíme. Ja myslím, že to je asi všetko. Tak želáme skoré uzdravenie. Ďakujem. Dovidenia. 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 Nikdy som nevedel tak dobre klamať ako teraz. Všetci narkomani vedia dobre klamať. Ak sa polícia nepozrie do chorobopisu, poviem im to sama. Niečo ste mi sľúbili. Chcem vám pomôcť. Aj proti mojej vôli? Sám ste povedali, že vaša vôľa už dávno nefunguje. Dobre, nemusím im to povedať. Ale nastúpite na liečenie. S tými, ktorým pomáham? To už nechám na vás. Rozprávate ako ja s tými mladými. Možno preto, lebo viem, o čom hovorím. Brala som lieky na ukludnenie. Viac, než by bolo treba. Kto vám pomohol? Zamilovala som sa. To ste prestali len tak, bez liečenia. Nechcela som ho stratiť. Ja som nebrala toho tak veľa. A čo bol váš spúšťač? Brala som si všetky prípady príliš k srdcu. Dá sa naša práca robiť aj inak. Ja už budem musieť ísť, tak majte sa zatiaľ.